Dámy, páni, vy, všetci prítomní, počúvajte príbeh nesmelý, skromný. Neviem, či to zvládne, mám v sebe zo pár pív. Je to príbeh z údolia motorových píl. Reťaz, lancuch, píla, k tomu syr ovčí. Najlepšie si žije ten, kto kôrovčí. Horúci bol deň, len vietor fúkal z hôr. Keď môj švagor Ondrej štartoval traktor, potreboval ísť pre náklad veľký, na Chestanu, Gulatinu až do Harvelky. Reťaz, lancuch, píla, zlomu syr ovčí. Najlepšie si žije ten, kto kôrovčí. Veselo si pískal Ondrej, môj švagor, do taktu mu klepal Zetora motor. Náhle však zbledol, bože, čo to je? Haltujú ho chlapíci od polície. Reťaz, lancuch, píla, k tomu syr ovčí. Najlepšie si žije ten, kto kôrovčí. S ťažkým dýchom hladí na tých chlapíkov, veď má za traktorom 10 kubíkov. Otázky už pozná, aj úsmev mi nespier. Zase budú pýtať od dreva papier. Reťaz, lancuch, píla, k tomu syr ovčí. Najlepšie si žije ten, kto kôrovčí. Výhovorku hľadať bolo potrebou, že vraj si nevšimol, čo má za sebou. Ťahal iba reťaz dlhú z roboty, tá sa asi zamotala do drevnej hmoty. Reťaz, lancuch, píla, k tomu syr ovčí. Najlepšie si žije Ondrej, lebo kôrovčí.